pohode. Ale je to dosť veľké. Je to dosť veľké, ale nepríde mi to veľké. Príde mi to malé. Neviem. Som asi zvyknutý. Lebo tie proste tam ani neletíš na tých druhých. Poriadne. No môžeme? Mám aký prevod. Dobre, môže byť. Might get them burned when I it's my turn, never get in my way or you're getting rolled. A znova. Cause my fists are bulldozer. I throw these dogs in the street to